Dnes by som vám chcela ukázať recept na jednoduchú nadýchanú bublaninu. Bublanina je plná ovocia a skvelá najmä na leto, pretože v nej môžete využiť akékoľvek ovocie, ktoré máte práve doma. Bublaninu môžete podávať s kopčekom gréckeho jogurtu, kyslou smotanou alebo so zmrzlinou. Žltky oddelíme od bielkov a dáme do dvoch samostatných misiek. K bielkom pridáme štipku soli a vyšľaháme na tuhý sneh. Takto by mal vyzerať ten tuhý sneh. A teraz pridáme k žltkom trstinový cukor a šľaháme 2-3 minútky, kým nebudeme mať takú svetlú, nadýchanú penu. 5 minutes later. Teraz pridáme k žltkovej zmesi vlažné rozpustené maslo a smotanu na šľahanie izbovej teploty a premiešame ručne metličkou. Inak tento recept na ovocnú bublaninu nájdete v mojej 3. kuchárke, ak by ste ho chceli mať vždy po ruke v papierovej podobe. A v tejto knihe nájdete okrem receptu na bublaninu aj ďalších 59 skvelých receptov, ktoré mám ako detistvo po babičke. Pridáme hladkú múku zmiešanú s kypriacim práškom do pečiva, kukuričný škrob a lieskovo-orieškovú múku. Namiesto lieskovo-orieškovej múky môžete použiť aj mandľovú múku alebo klasickú polohrubú múku. Na záver pridáme do cesta sneh s bielkou. Tu už použijeme iba stierku a sneh jemne vmiešame do cesta. Nadýchané cesto vylejeme na plech vyložený papierom na pečenie. Snažíme sa to cesto rozprestrieť tak rovnomerne. Cesto posypeme nakrájaným ovocím. Ja som sa rozhodla použiť broskyne, maliny a čučoriedky, ale výborná je aj čerešňová bublanina, bublanina s malinami a jahodami, alebo čokoľvek, čo vás napadne a chceli by ste použiť do bublaniny, čo máte radi. Pridáme maliny. Ak by ste chceli, môžete na vrch okrem ovocia pridať ešte mandľové plátky alebo ovocie posypať vanilkovým cukrom. Ešte pridám pár čučoriedok. Bublaninu máme pripravenú a teraz ju vložíme do rúry vyhriatej na 170 stupňov Celzia a pečieme približne 35 minút. Keď je bublanina vychladnutá, posypeme ju práškovým cukrom. Bublaninu môžete podávať s kopčekom gréckeho jogurtu, kyslou smotanou alebo so zmrzlinou.